Vážne, ty by si to zaplatil celé? No ale ty si ozaj úžasný. Áno, ako vždy. Áno, darí sa ti. Áno, aj firme. No máš pravdu, o chvíľu treba platiť dane. No a ja by som radšej prehľal kamarátovi na projekt, ako zaplatiť skúpenému štátu. No neboj sa, to nejako celé ošetrí. Ovca bude síta, vlk bude celý. Vlk bude sítý ovca. Ovca bude vlk, vlk bude ovca. Bude síta. Ovca bude vlk, ale nie, vlk bude sítý. A čo ovca? Ale žereme na ovcu. Fantastické. No tak ja sa zastavím. No hovorím Sárka. Moju mamičku mám pozdravať. No ja aj tvoju pozdravať. No veď